Ale pekne to tu vyzerá. Dlho som nebol za mojim bratom, ty kokos. Čo ak by som mu zavolal? To nie je zlý nápad. Idem mu zavolať. OK, ja som mu volal asi 5 krát a reálne ma nezdvihol. OK, to je veľmi čudné. Počkaj, čaká ma vlastne kľúče od jeho bytu, tak možno, že niekde je vonku a zabudol si mobil, alebo čo, tak idem tam. Tak, som sa sem dostal. A čo to vidím? On nemá halloweenskú výzdobu a za pár dní bude Halloween. To znamená, že by som mal nejakú halloweenskú výzdobu urobiť. Je to také o ničom, ale na začiatok však prečo nie? Trošku som mu to tu aj prehodil. Ja si myslím, že teraz to tu vyzerá o dosť krajšie. A ja si počkam do večera a potom si pustím svetielka, čo som kúpil. Strašne pekné, kámo. To sa mi strašne podarilo. Skoro samého seba aj nevidím, ty kokos. Čo vidím, len tá svetielka. Ale dobre to vyzerá, ja som spokojný. Pojem už domov. Bo už je dosť neskoro večera. Snad sa mi Adolfín ozve. OK, už ubehlo asi mesiac odtedy, jak som bol naposledy u ňoho, u môjho brata. A vôbec sa mi neozval, čo je veľmi čudné. Ja tu mám hneď mobil. Takže skúsim zavolám na políciu, pretože toto sa mi fakt nepáči. OK, toto je fakt weird, toto je fakt čudné. Toto sa mi vôbec nepáči. Skúsim ísť zase k bratovi a pozrieť sa, či tam niekto je. Lebo toto nie je normálne podľa mňa. Ako nemôže sa ozvať už reálne skoro po mesiaci? Idem tam rýchlo, kámo, no ja sa bojím. Takže, zajtra už bude 1. decembra. Takže, som tu postavil vianočný stromček. Čo to?